Zdravím. Dobrý. Som povedal, že zdravím. Ako, slečna, schovajte si tie výstry, nás to nezaujíma, dobre? My sme homosexuáli? Ja som prišla na ten pohovor. No asi na čo ste tu ináč? Nie. Na čo som tu ja ináč? No však ty tu si budeš teraz vyskúšať, ja ne? S tebu? Sme si nejak pomýlili, nie? To je vás nezaujíma, či sa pomýlili, alebo nie, vy tu sedzte. Tak ako mi zaplatíte. A to teraz není podstatné. Podstatné je, čo dokážete vy. Koľko dokážete, toľko zaplacíme. Presne tak. To sa akože neplatí od hodín, ale od výkonu? Od výkonu, presne tak. Presne tak. Keď spravíš robotu dobre, dostaneš dobré penáze. Keď zle, môžeš ísť do piče. Keď spravíš robotu dobre, dostaneš dobré penáze. Keď zle, môžeš do čerta. Vy ste tu tlmočník? Prosím, čo som tu ja? To ja sa len moc vulgárne vyjadrujem, on ma opravuje. Povedzte mi niečo bližšie, čo mám byť akože dobrá? A toto je pohovor, kde sa my pýtame vás a nie vy nás. Takže, čo ste dobrá? V čom ste dobrá? Vy a nie my. My nemusíme byť dobrý vôbec. Počkaj, pýta som sa dobre. Čo ste dobrá? Vy, nie vy. Vy nemusíte byť dobrý vôbec. Tak aj halušky viem spraviť. Ty kokos, tak teba tu potrebujeme. To by som preložil aj také halušky, vy? Ja ako haluse. Ne, však to by sme potrebovali nejakú srandu, to ne, však je tu do piče ľuda to. Na srandu ste dobrá. Asi. Akože, vy ste sem došli na srandu, tak si to chceli povedať? Na srandu králikov? Nie, som prišla na pohovor. Nie na srandu králikov, lebo my sme králici není. Ja vidím, no tak ale pýtajte sa, lebo keď sa ja opýtam, tak ma strbete, že čo sa pýtam. Čo ste dobrá? Čo ste dobrá? Ne, však to sa už pýtam, ani ste nepovedali. Tak to musia povedať iní, nie? Ale však ja vás nepoznám, preto som vás pozval na pohovor. Nie. Nie. Na, ne? Jakože na, ne? Jaj, tak ja neviem, v čom som dobrá. Tak potom, čo tu chcete, keď ani nevíte, v čom ste dobrá? V čom by som mala byť akože dobrá? Ja neviem, čo mám povedať, aby ste ma nezdrbali. Tak to nevím. Niekto je dobrý plecení štrikovaný svetrov, niekto je dobrý kokot. To máte rôzne. Ja neviem, som dobrý kokot. A niekto má dobrý kokot. Tak ja by som vedela tak zatancovať a vyzvieť. Dobre. Tak akože pokiaľ. To je výhoda. Keď víš toto, to je výhoda. Ale zatiaľ len výhoda. A vydle správne listky? Ty kokos, to už moc nie. Víš, koľko tu máme výhod? Nad týmito dverami, či to prešli už? Len výhod. Ty, počúvaj ma. Ty, keď sa sem dostaneš, ty už odtiaľto nevídeš, tak si tu bude dobre. A ty, keď sa sem dostaneš, tak to znamená, že asi na tebe niečo je, lebo hocikého sem nepúšťajú. No tak ja by som vedela tak zatancovať, vyzvieť, tak. Spodné pravdlo ako luxusné. No. Lebo my nedodávame. Nedodávame? Ale vyžadujeme. A viete nejaké tie služby vaše? A čo tie vaše? No tak moje služby sú v poriadku. Jakože naše nejsú v poriadku? Jako to, čo povedala? Počkaj. Jak čítam váš životopis, riadok v poriadku, nevidím to ani len zminku o tém, na čo ste sa mohli dojsť. Škola základná, stredná, súrodenci, rodičia. No na čo mi je? Na čo mi to je? Na čo mi to je? Ja to tak učili. Tej tam to A učili. ten podpis, čo si máme, ako oblepiť nekam, alebo čo? Kokos, toto je... Jak sa takýto ľudia môžu normálne dojsť. Nejaké portfólio máte? Mám, nebudem ukazovať každému, kto si vypýta. Však ale na čo ste tu? My sme tu na to, aby sme si pýtať nemuseli. No tak povedzte, čo odo mňa chcete? Jakože, a toto je pohovor a vy máte byť k nám milá. My sme tu tí zlí, dobre? Počkaj, skúšne to. Dobre, však ale ja... Však slušne. No tak ja by som teda tak slušne, môžem? No, slušne. No ja by som sa chcela slušne opýtať. No tak sa pýtajte. Tak ja by som chcela vedieť, že aké služby by ste si vy asi odo mňa predstavovali a ja vám zase na oplátku poviem, že ako a nakoľko som schopná. To by bol taký kompromis, nie? Ona, že jaké služby by sme si ako my predstavovali a že ona nakoľko je schopná. Prosím tak, nakoľko si schopný pochopiť to? Ja som čo? Už som pochopil, teraz som nepochopil. Ktoré slovo? Ktoré? To prvé. To druhé. To prvé. Daj obi dve. Daj obi dve. Ja som prišla. Áno, sem. Dobre. No. A chcem vedieť, aké služby vy. Jako ja, ona aj ty. Akože vy dvaja, akože čo odo mňa chce.
Jakože, a my nesme retardovaní, by ste sa tu museli sami takto vyprávať. Mi teraz povedali, že mi nerozumiete. Ale ja som to pochopil. Dobre. Vyzeráte, sme mali zmenené prax minimálne 2 roky. No, ale to je v poriadku, to mám. Áno. A kde ste praxovali? Kde? U kamaráta. U kamaráta. S kamarátom, S ne? kamarátom. To budú tí ľubostné, že prvá svadobná. A vy máte koľko rokov, keď sa môžem opýtať, keď vám nevadí táto otázka? Jako spolu, alebo ja? Každý sám. Jako potom to môžete čítať, ale najprv každý sám. Není podstatné. No lebo rozumiete, ja nebudem pracovať pre nejakých soplákov. Jo. Ty koko. Rozumiete, ja som není žiadna krava, vy sa tu ku mne tak správate. Ty sa tak správaš. No tak nehnevajte sa, ja som sa prišla na pohovor, ja som tu slušne a vy budete do mňa džubať. Dobre. Kľud. Ide znesť exekú. Tak ja na vás až murknu, chcete? Počujte sa možno prežmurkaté. Jaj, ale ten jazyk bol dobrý. Nejaký potenciál. Potenciál. Koľko dále zmeča. Tak sa postavte aspoň, ukážte, ne? Vlasy. Čo ja? Vlasy, že si máte Vy sa natočiť máte hlavu. zatočiť. O, natočiť sa vlasmi. Dobre. No a s chlapcov tam bude akože kto? Niekto z vás dvoch? Jako, a máš si nejaký problém, že tam boli Slováni dvaja? Teda máte s tým nejaký problém? No ja neviem, aký máte potenciál. Vysoký. Velice vysoký. To vás ani zaujímať nemusí. Tam ani nedovidí. No nechci ani. A môžete sa postaviť, prosím? No ale ja som nepovedal, že vy si môžete sedieť. Ja sa môžem postaviť. No tak sa otočte. Ešte. Hej, ako, to čo sa... Pôjde prvý. Dobre, môžem si sadnúť? Sadnite si. No tak ja by som sa teda ešte opýtala, môžem? No, pýtajte sa. Ozaj? Môžete sa pýtať, že? Môžem. Môžete sa Ja pýtať. by som chcela vedieť, že teda keď budem pre vás teda pracovať, hej? Keby sme vás náhodou zobrali Keby sa vám zadarilo, a mali by ste veľké šťastie. viete, koľko záujemcov je za takýto veľký plat? No však ja viem, ale na vás nedočiahnu, viete? Áno. No, tak dobrá. No takže či budem mať nejaké príplatky. Není problém. Ja nemám problém. 13., 14., 15. plat. Hej, aj mi dáte služobné auto? Služobný preukaz nesteš? Že zaočkovaná. Ale ja nie som zaočkovaná. Neboj sa, ty keď dojdeš, tak to zaočkujem. Ty nás budeš ešte veľa stáť. Ja? Hej, a to... Prečo by som vás mala veľa stať? Dzivča, ty nás budeš stať ešte veľa námahy. Fú, ja už teraz nemôžem. Čo teda? Tak čo? Však nie. Tak môžem? Moment. Tak mohla by som... Moment. Pardon, ešte nie? Ešte nie. Však pôjdeme po to, že nezadarilo sa, nemáme místo. Ale ja vás Dobre, počujem. Ticho. Ale tak trocha potiši, keď ma chcete ojebať, ne? Ticho. Pardon. Ticho povedal on. Tak čo? Však troška sa to... Však troška slušnosti by to malo byť, ne? Však ja vidím, ale... Však jak to, čo bude, jak keď to budeš ona vytrávať? Jak to skúsim. Kúkni, jak sa kúka. Vy vypúli do očička. A jak sa majú do licíke, tak vypúli tie očička. No že? Že. Tak ideme.